Pozrite, čo sa práve deje. Keďže zase musíte vidieť súvislosti. Daň z nehnuteľností je významným príjmom samosprávy, a to miestnej, regionálnej. Pôvodne všetky dane z nehnuteľností, okrem 5%, ktoré si ponechával štát, boli príjmom miestnej samosprávy, ktorá z toho platila všetky povinnosti, ktoré samospráva má vo väzbe na chartu samospráv Európskej únie. No, ale štát sa rozhodol, že začne uberať určitú časť, takže teraz si berie 10% a hodlá 15%. VUC si tiež zoberie nejakú časť. Takže tá časť, ktorá prípadne miestnej samospráve, bude stále menšia. Ale keďže to isté sa deje aj u druhého hlavného zdroja príjmov, podielových daní, tak tie miestne samosprávy budú mať stále menej a menej peňazí. Ale keď budú mať stále menej a menej peňazí, logickým dôsledkom bude, že sa začnú škrabať na hlave, odkiaľ zobrať peniaze na osvetlenie, odvoz komunálneho odpadu, údržbu ciest, ostatné veci. Takže preto je doporučenie Ministerstva financií zvyšovať miestne dane.